Na ostatnom mestskom zastupiteľstve ste, môžem povedať, v podstate vy predstavili takú víziu, že by ste chceli presťahovať najprv a potom predať budovu, v ktorej momentálne sídli CVČ, Centrum voľného času pre divákov. Prečo? No, tak toto Centrum voľného času nikdy nebolo svojím spôsobom. To je prerobený rodinný dom, treba povedať hneď. Ale to znamená, že už väčší potenciál asi toto zariadenie nemá. A my máme v nejakom stupni rozostavanosti a rekonštrukcií a už aj hotových rekonštrukcií vo vlastníctve objekty, ktoré napríklad už majú takéto voľné kapacity. A predsa nebudeme dávať peniaze do niečo, lebo tam je potrebné už zatepliť ten dom, zrekonštruovať možno strešný pláž, možno teda obvodový pláž zatepliť a zrekonštruovať celý vykurovací systém, proste aby tá budova vôbec bola efektívna do ďalšieho obdobia. Tak my sme už aj z programu hospodárskeho sociálneho rozvoja vyradili uznesenie zastupiteľstva, že sa s ňou potenciálne nepočíta. Pretože keď sme aktualizovali ten program hospodárskeho sociálneho rozvoja, sa aktualizuje, sú tam nejaké predstavy, čo by sme mali robiť po etapách. A tam bola zaradená aj táto budova, pretože je energeticky skutočne veľmi neefektívna. Čo sa týka využiteľnosti na svoju činnosť, to už ani nehovorím, pretože ako keby ste si spravili z rodinného domu teda nejaké centrum voľného času, tak vám niečo zabere administratíva, trocha pivnica a zistíte, že tam dáte 4-5 posilovacích strojov a ste vybavení. Takže centrum voľného času svoje aktivity vykonáva úplne v iných zariadeniach. A preto hovorím, keď tie aktivity vykonáva treba veľké množstvo aktivít v základnej škole a základná škola je zrekonštruovaná, tak ja nevidím dôvod, aby sme nevyužili tie priestory, lebo my potom budeme vykurovať priestory a prevádzkovať, ktoré budú prázdne a tu budeme dávať do niečoho peniaze, čo zase nemá taký potenciál kapacitný, aby to mohlo fungovať. Tak preto sa to aj odtiaľ dostalo. My sme po tej strašnej nejakej divnej turbulencii tých vlastnických a rekonštruujúcich sa udalostí ohľadne kaštieľa dopracovali k rozhodnutiu, že pokiaľ to mesto nekúpi, tak nevidíme nejakú predstavu, že jediná národná kultúrna pamiatka sa nám tu nerozpadne, hej, alebo tam neprídu nejaké také divné osoby, lebo tam taká divná komunita o to mala záujem vtedy. Tak máme ďalší objekt, kde som povedal, dobre, keď ho dokončíme, tak knižnicu, lebo čo tam umiestniť? Ten objekt nemôžeme umiestniť, to si my nemôžeme dovoliť ako nejaký mŕtvý skanzen a budeme to otvárať, že pozrite sa, čo sme tu opravili a spravíme tam nejaké múzeum a repliku pána Dociho a pani Dociovej z nejakých takých umelých figúr a budeme im rozprávať nejaké príbehy. To by sme ekonomicky neutiahli. My musíme z toho spraviť budovu, ktorá bude živá a kde používame bežné výdavky na iné inštitúcie, no tak jednoducho budeme musieť veľmi rozumne zvažovať, ako utiahneme prevádzku takéhoto zariadenia. Preto ja som povedal, že áno, dobre, dostajeme sa do priestorov, ktoré fakt dýchajú históriou, tak ako správame na samom vrchu nejakú galériu alebo krátku výstavu histórie z histórie vývoja tohto územia a takých zaujímavostí, skutočne aby tí ľudia, ktorí by mali záujem o to, že aj ten kaštieľ ako kultúrna pamiatka patrí do tejto histórie a ako sa toto územie vyvíjalo, hej? To znamená nejaká stála expozícia, stredná časť toho kaštieľa, som povedal, keď nám končí tzv. Bezplatný nájom spodnej budovy, lebo aj tu sme predali. Ja stále hovorím, že nás doháňa minulosť, keď sa všetko predávalo, byty a teraz všetko musíme zase kupovať niekde naspäť a dobudovať byty a stavať nové byty a rekonštruovať tieto kultúrne pamiatky, lebo my vlastne nemáme obradné priestory. My sme len dočasne na tú dobu stanovenú, takže my musíme veľmi rýchle hľadať riešenia a vrátim sa k tomu. Takže my už konečne tie obrady budeme robiť v tej strednej časti toho kaštieľa. A to spodné, aby skutočne nás to nezaťažilo, tak tam prenesieme knižnicu z tých kultúrnych duchovných inštitúcií, tam je naprojektovaná tá kaviareň, proste aby fakt ten kaštieľ
Nie len, aby sme mu vdýchli nejaký život, ale aby slúžil týmto ľuďom na tie spoločenské obrady, rôzne spoločenské podujatia. No a tam chcete aj CVČ? Nie, ale uvoľnia sa priestory po knižnici. Takže aktivity, ktoré sú malého krúžkového charakteru, tak sú tam obrovské priestory po knižnici, ktoré budú v kultúrnom dome. Ale potom čo? My poupravíme tu 25 búdok, nakoniec nám kaštieľ padne na hlavu a nepozdávame sa nikde ďalej do vyššej kvality. Takže ja hovorím, že naplňme tú nehnuteľnosť niečím zmysluplným, aby sme si otvorili ďalší priestor, aby sme si nezvyšovali furt len bežné výdavky na prevádzku a údržbu. My budeme mať 15 polorozpadnutých budov, ja neviem, nespomínam ešte štadión, tam stále musíme dávať a nikde k nikam sa nedostaneme. Nás zabije takéto vlastníctvo, keď si nepovieme, že toto ideme dobudovať takým spôsobom, že to ušetríme, tohto sa zbavíme, lebo to je zbytočná záťaž. A z môjho pohľadu som povedal, schválme zámer, to, čo už je v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, veď minulý rok, keď sa aktualizoval plán, tak sme o tohto upustili. Keď som povedal, že ako ideme naložiť do budúcna, nie len s rekonštrukciou, ale aj s využívaním toho kaštieľa. Takže keď tam predstavíme knižnicu, tak tam sú tri obrovské priestory v kultúrnom dome. Komunitné centrum končí nájomná zmluva. Pod kultúrnym domom. To je ďalší priestor, ktorý jednoducho prevádzkuje mesto a bude prevádzkovať. Takže tam budeme mať 4 veľké miestnosti a keď už zrátam len knižnicu, tak tam je väčší užitný priestor ako v celom tomto domčeku. A my už ten kultúrny dom máme zrekonštruovaný. Už je tá budova úplne v inej energetickej kvalite, úplne iné prevádzkové náklady. Už tam a už raz tie peniaze sme tam dali. A veľmi dobre, to bol veľmi dobrý projekt. Za kultúrny dom jednoducho my menej vrátime z toho úveru peniazy, ako sme si požičali. To bol z tej linky Európskej banky pre obnovu a rozvoj, kde nás presne motivovali s tým, robte to takto, až chcete niečo prevádzkovať, tak zmysluplne zrekonštruujte, aby ste ušetrili energie, aby ste nerozfrckali na interiérové vybavenie peniaze, ale aby ste nastavili prevádzku tej budovy do budúcna, že vám budú zostávať peniaze na iné aktivity. Keď niekto nebude takto rozmýšľať, skutočne veľmi pragmaticky, tak toto mesto nie len, že nedobehne z minulosti nejaké pochybné kroky, ale sa znovu zahrabe a nedostane sa nikam, pretože nám nebudú sa dvíhať príjmy. My máme príjmy nejako nastavené. My akurát si musíme vytriediť, čo chceme, čo nechceme, čo sa zbavíme, čo nás zaťažuje a nechajme si to, čo je efektívne. Lebo spomeniem základnú školu, veď my sme ju zrekonštruovali. Prevádzka, ekonomické náklady, ktoré sú oprávnené nejaké pri prevádzkovaní, sú už tak znížené, oni sa znížili o 60% energetickej náročnosti. Takže my si necháme v majetku niečo, čo teda uvidíme, že ako dopadne nejaký komunitný plán, len preto, aby sme si nespravili prieskum, že ako by sme to mohli speňažiť. A to sa schvaľuje len zámer. My ten zámer už sme ho vyradili z tých investícií v programe hospodárskeho. Už sme ho vyradili, že nejdeme do neho rekonštruovať, lebo budeme mať dostatok k dispozícii iných priestorov. Tri dneska veľké priestory v základnej škole budú k dispozícii. Zrekonštruovanej a skutočne už veľmi dobre prevádzkovateľnej nehnuteľnosti. Kultúrny dom. Tam sú ďalšie tri veľké priestory, dokonca plus komunitné. 4. Narátal som doteraz 7, kde sme už dali peniaze. Tak teraz neviem skutočne, či nebude dosť priestoru, aby nahradilo 3 také centra voľného času. Čiže zatiaľ, lebo tak to je hudba budúcnosti kaštieľ, takže zatiaľ do základnej školy. Ano? Ale hudba budúcnosti, veď komunitné centrum pod kultúrnym domom končí tento rok. Neviem, asi tento. Aha. Teraz. Čiže ten priestor bude hneď k dispozícii. Hneď k dispozícii. Hneď sú k dispozícii priestory, teraz od nového, ako končí tento školský rok, od prázdnin sú k dispozícii ďalšie priestory, kde už mesto veľké peniaze dalo, pretože ten projekt nás stal cez 1 000 000 eur. Tak ako rozmýšľajme pragmaticky a ekonomicky, pretože mne potom... A za B, aby som povedal, že keby sme to nevedeli
ten zámer predať je to len, že spravíte prieskum trhu, či by bol záujem a za čo. Pretože za každú cenu zase nie. To jednoducho treba povedať, že ten dom, keby, alebo to nehnuteľnosť, my mali prieskum trhu spravený, že proste niekto to chce kúpiť, ale nám núka za to úplne smiešné peniaze. No tak jednoducho, keby sme to len prerobili na dva nájomné byty a prevádzkovali to ako dva nájomné služobné byty, tak by som to jednoducho nedovolil predať za smiešný nejaký peniaz. A ani by som nepodpísal zastupiteľstvu, keby pod cenu nebodaj schválili predaj takéto nehnuteľnosti. Pretože ja som zastanca toho, že skutočne predaj len to, čo nás zaťažuje a to, čo nepotrebujeme. Hej. A nechať si taký majetok, s ktorým vieme zabezpečuje originálne kompetencie v dostatočnom rozsahu. To je jedna vec. Ďalšia vec, my teraz robíme na projekte a to je ďalší projekt, kde budeme musieť spolufinancovať investičný. Týka sa to sociálnej, komunitnej a sociálnej terénnej práce. To je takzvané, to sú tie centra intenzívnej zdravotnej starostlivosti, kde chceme ísť so zámerom na ministerstvo, kde sa chceme uchádzať o dostavbu, prístavbu a rekonštrukciu zdravotného strediska. To znamená, že my potrebujeme tam vyriešiť priestor, teda spôsob bezbariérového prístupu, možno nejaká vyťahová jednotka, neviem čo ešte, ale nech projektant povie a architekt, ako to vymyslieť, lebo my chceme ísť skutočne do vyššej kvality. Tam by sa mala robiť aj tzv. Tá sociálna komunitná, ale aj zdravotnícka osveta, možno pre ľudí, ktorí sú už odkázaní o sprostredkovanie aj zdravotnej starostlivosti. Možno aj tí starší ľudia, viete, ktorí sa rozhodnú, že áno, budem ešte v tom svojom, ja neviem, byte, ale už by možno potreboval zabezpečiť, hej, aj zdravotníckú osvetu, že až má nejaký problém, ku ktorému doktorovi ho objednať na tom zdravotnom stredisku. Chceme rozšíriť tie služby, ktoré by tam mali, aj o diagnostiku. Chceme to rozšíriť o prepojný nejaký software, ktorý bol v dispozícii, ktorý my by sme poskytovali tým lekárom, aby každý nemal vlastného správcu, pretože je veľmi dôležité, aby aj tí lekári si vedeli vymieňať navzájom informácie, komunikovať so zdravotnými poisťovňami, so sociálnymi poisťovňami. Proste toto chceme tam dosiahnuť a aby som to dopovedal, to znamená, že určitý druh takejto komunitnej a sociálnej práce chceme aj tam vykonávať. Uvidíme, do čoho nás pustí ten projekt, pretože sú tam nejaké finančné limity. Tak preto ja hovorím, že ale tieto projekty majú zmysel. Tieto projekty majú zmysel. To nie sú nejaké také jednoduché predstavy, že 25 nejakých komunitných združení si povie, že a my chceme mať vlastnú miestnosť, my chceme mať vlastný kľúčik, my chceme mať vlastnú skriňu na svoje materiály, my sa tu budeme len schádzať a síce len teda raz za 2 týždne. Toto by nešlo. My máme takýchto združení strašne veľa, ale fakt musíme vytvárať také dobre synergické riešenia a zmysluplné projekty. K tomu sa chcem vrátiť a toto si myslím, že minimálne nejaké ekonomické jadro to má tohto môjho argumentu a prečo my by sme mali zvážiť, že za akých podmienok by sme mohli eventuálne dať do vybavenia možno kaštieľa. Pretože keď raz sa odpredá nejaká nehnuteľnosť, tá nehnuteľnosť generuje tzv. Kapitálové zdroje a my ich podľa zákona môžeme len použiť znovu na nejakú investíciu, na vybavenosť možno interiérov, exteriérov, možno tých komunitných centier, na ktoré už máme teraz dosť veľa priestorov a možno by bolo dobre, keby sa niekde začali rozbiehať a možno by sme vytvorili dobré podmienky, pretože nedávať do nejakej nehnuteľnosti, keď máme dostatok priestorov, ale možno do tých aktivít, ktorými sa chcú zaoberať, viete. Tak preto ja som hovoril, a toto nie je nič vymyslené, veď takto sa to menilo v tom komunitnom pláne minulý rok. Hej. Ako keby ostatné veci neplatili to, čo sme si zadefinovali, že ideme ďalej stavať nájomné byty, že ďalej ideme pokračovať v rekonštrukcii, takto chceme využiť tie ostatné priestory. Tak preto hovorím, my sa musíme pohnúť aj, alebo nájsť nejaké do budúcna riešenia
pri dostavbe toho štadióna. Dobre, nejaké veci ideme vo vlastnej réžii, nejaké veci sme zrealizovali, nejaké veci robíme aj tento rok, chceme ten vstup tam nejak upraviť, dopracovať. Niečo sa spravilo s rekonštrukciou priestorov, kde kolkársky oddiel vykonal tú svoju činnosť. To sú úplne v inej kvalite tie priestory. To znamená, že my pomaly pôjdeme aj z vlastných zdrojov a ja nemôžem povedať, že nebudeme nič robiť, lebo žiadne fondy na to nie sú. Ja tu nie som na to, aby som hovoril o tom, že zakrýme sa len s takou perinou, na akú máme a neviem. Hej. Proste ja musím hľadať riešenia pre týchto ľudí, aby sa nám tu lepšie žilo. A nie im rozprávať, že prečo to nebudem robiť. Hej. Ja im idem hovoriť, že takto to chcem robiť. A toto bol môj názor, ako by sme mali nakladať aj s nejakým majetkom, ktorý máme v takom stave, ktorý pod môjho názoru nie je perspektívy využiteľný. Možno by sa dal skutočne veľmi dobre zvýhodniť, ale to by bolo verejnú obchodnú súťaž, lebo som tam zachytil niekde na zastupiteľstve, že nejaké šumy tu boli. Ja ako neviem, komu šumí, možno, že má slabý strojček na ucho, tak nech si vymení baterku, ale verejná obchodná súťaž je preto verejná obchodná, to nie je žiaden priamy predaj, že sa tam môže ktokoľvek prihlásiť a je to zverejnené vo vestníku. To znamená, že aj zahraničný uchádzač, keď bude chcieť kúpiť túto budovu z Európskej únie, tak si ju kľudne môže kúpiť, keď dá najviac. Hej. O tom to je. Takže ja takéto diskusie odmietam. Mňa vždy zaujíma, aby to bolo najlepšie riešenie. Ja vôbec neriešim to, či by to kúpila Clintonová vnúčka. Ja riešim to, že či by dala za to najviac peňazí, aby sme mohli pre týchto obyvateľov robiť nejaké dobré veci, ktoré máme naplánované, na ktorých sa zhodlo mimo iné aj zastupiteľstvo, lebo zastupiteľstvo schvaľuje ten program hospodárskeho a sociálneho rozvoja a v časti toho tej akčnej, tej výkonnej, akékoľvek zmeny, korekcie, tam sme hovorili, aké priebežné plnenie, kde máme čo spravené. Takže, ale cez to všetko zase musím povedať, to sú také veci, myslím si, že len nepochopenie, lebo to nie je zámer, to nie je priamy predaj, pretože priamy predaj vždy odhlasuje zastupiteľstvo a ešte raz hovorím, keby to malo byť po cenu, neviem, kde tak, keby hneď rozhodlo to zastupiteľstvo, bol by som presvedčený, že nie je to dobré pre mesto, že minimálne by sme mali za to dostať viacej, tak jednoducho by som to nepodpísal, pretože asi myslím, že toto rozhodnutie by nebolo v prospech tohto mesta, tak mám to právo veta, kedykoľvek by som si ho zdôvodnil. Takže kedy CVČ odchádza? CVČ, no teraz pani riaditeľko základnej školy by si pozreli tie priestory, ktoré by boli k dispozícii. To, že tam bol argument, že cez prázdniny neviem čo, cez prázdniny škola funguje, v škole je plno takých, by som povedal, mimoškolských aktivít, cez prázdniny ďaleko viacej ako cez školský rok, takže tam som tiež zachytil taký nejaký argument. Ale veď to je jedno. Ja rešpektujem takéto rozhodnutie zastupiteľstva. Trošku ma mrzí, lebo skutočne to bol nejaký zámer a on by ten zámer ukázal, či sa to vyplatí alebo nevyplatí. To je nič iné. Predaj je úplne niečo iné. Takže centrum voľného času, budú sa hľadať tie priestory tam. Uvidíme, čo nás vyjde, aký výsledok teraz z toho komunitného plánu, pretože ja mám naplánované aj sa ísť na nejaké záverečné stretnutie, poinformovať a stretnúť sa s tými všetkými účastníkmi, čo vlastne vymysleli, lebo tiež som počul, že keď sme tých ľudí zavolali, tak aby sme ich počúvali. My sme vždy spolupracovali s tzv. Partnermi pri všetkých projektoch, ktoré pozývali partnerov pre program hospodárskeho sociálneho rozvoja a my ich stále evidujeme, tak mne to prípada ako keby sme to robili v minulosti nejako inak. Ako som tu ja, tak vždy som sa snažil komunikovať s verejnosťou, ktorá by bezprostredne nám pomohla poskytnúť nejaký návod na riešenie tých problémov, ktoré by sme identifikovali, či sú fakt problémy, ktoré treba riešiť. Na to sme tu. Ja som tu kvôli tomu, aby som robil veci, ktoré chcú títo ľudia. A nie ja. Pretože potom tí ľudia si počasie pomyslia, no tak ako svoje riešenia si rob doma na záhrade, my chceme ale toto a ty si to nechcel. Takže ja sa snažím od začiatku robiť to, čo väčšina ľudí chce v tomto meste a má záujem. Takže toľko k centru voľného času, takže teraz je to ako keby pozastavené.
Len možno by sme skôr mali informáciu, že kde by sme mohli získať ďalšie zdroje, napríklad na budúci rok na pokračovanie ďalších rekonštrukcií prác, napríklad aj na štadióne. Hej. Pretože kdekoľvek, keď sa pozriete, to ako, treba tých peňazí dosť. Tak.